a vás vítam u nového videa z hry Brawl Stars a dneska si dáme taký mini opening Star Dropov. Najprv si tu pozriem, že čo tu ešte mám. Ja som to nedokončil síce celé. Mám tu nazbieraných 16 Star Dropov, takže by sme sa mohli vrhnúť na to za chvíľku. Mám tu ešte toto by som mohol. Trebárs. Ale poďme najprv na tie Star Dropy. Ešte niečo v shopu. Čo je daily freebie. Ja si to všetko poklejmujem. A pôjdem na to. Tak. Ešte by tu mohol. Tak a môžeme ísť na to. Mám tu nazbieraných 16 Star Dropov, takže môžeme ísť na to. Prvý Star Drop. Rare. 25 PowerPointov. Rare tiež. Poďme, zatiaľ sa nám nedarí. Hej, to sa mi nedarí. Epic? Mythic? WTF? Počkej. On mi to vyplo hru, neviem prečo, tak ju zapínam znova. Book. Poď. Kamo, ja nemám tu Mythic Star Dropu. Kamo, ne! Super rare. Počkej, vyskúšam teraz takto. Hej, kamo, 30 kreditov na moje. Ja si kupovám moje. Máme novú aj postavu moje. Squeak. Teraz ideme. Kamo, Mythic! Poď! Na skina. Kamo. Prosím, máš Mythic a tam skin na Franka. Není to to najhoršie, čo ti môže stať padnúť, horšie je pin, ale ako... ja už mám skiny na Franka, takže poď. Mythic! Kamo, bravnej sa! Kamo! Je to tam! Yes! Poď. Toto video bude také kratšie, lebo nemám tu úplne že veľa Star Dropov, ale je to prvý opening. Rare. Poď, 200 coinov. Epic. Skin na Bonnie. Super rare. 200 token Dablero. Mohli by sme si ešte zahrať za toho Brawlera. Takže ako... lebo už je 16 hodín a 58 minút a končí sezóna, takže som to ledva stihol si natočiť. Je teraz práve 18:00, 18:01. Takže ako... ďalšie by... ja by som ešte išiel si vyskúšať za neho zahrať aj za moje. Ja si updateujem určite moje, lebo moje OP za mňa. Za jeden kem, kámo. Tak, na power level 6. No, ty ešte tam zostaneš. Môžeme ísť na to zatiaľ. Neviem, prečo som si dal práve Brawl Ball, ale OK. Tak poďme, poďte proti mne. Zatiaľ sú tu boti a vám to streamnem, že až kým tam nebudú boti a potom pôjdeme za to hrať. Everything. Kámo!
play. No, nehovorím, že vám to ešte nestalo, mohlo sa vám to stať. Poď. Ne, ale vyhrávame GG. To máme vyhraté. GG. Ja vám to teraz strihnem, keď ho napušujem. Pôjdeme na showdowne. A ešte tu si otvorím. Stardropy som chcel. No nemôžem. Takže ja si nazbieram nejaký krásny cash. Stade to. A potom sa vám ozvem, keď to budem mať. Mám tu ešte stardropku, tak super. Mám tu ešte stardropku, tak si otvorím. Super, zas. Toto by už ako mohli byť hráči. Tak nejsú ešte toto. Vyskúšam si to zahrať na tier 8. Som teda napušoval. Vyskúšam na tier 8 proste. Bam, bam, bam. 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 Tuto ešte botovia, to je popravde vidieť ako bam. Aj som to len tak dopravil. Zostávalo minimum. Teraz by som si vyskúšal za toho druhého, no sám. Môžeme si ešte za ňoho vyskúšať a potom toto video už končí. Upgradenul som si ho na level 3. Nebudem ho dávať na väčší týr, takže pôjdem proste zahrať. Ešte som chcel toto by som... Poďme si zahrať s ním trio Showdown a Jeffy. Tak idem. On má takú nekonečnú ultimu, že keď si pre ňou ide, tak sa mu dá zas. On je popravde ako dobrý. Není zlý. Skap. I'll give you that. Vyskúšame dať ďalšie, pretože tam ani raz nestrihnem, vyskúšam. Dám pár edier. Nie, ja som chcel to... Ja som dal, takže toto.
A už tu budem mať asi aj nové toto. Tak idem. Tak teraz už nebudem strihať, chceme bez strihania. Playtime's over, kids. Open for business. Counterpunch. Gloves are on. On je takto rýchlejší, aj keď to hodí. Playtime's over, kids. Ale to asi nefunguje. To bude tak potom. Sam's hammer. Dejte z Edgaru, Playtime's over, kids. Undefeated brawler. Kolo vyhráme. Yes. Toto, ja by som už si otvoril ešte tých 10 star, no nie 10, ale toto a to by bolo to nezbierajšie. Čo to je vlastne? Hej, toto je ako... Ale tak otvorím si. Toto je to opening. Inak by som si ako kúpil popravde toto. Ale spravím to presne. Aby ste mali opening. Aby to nebolo... Tak, mám level 2 na totom. Na tomto na to. Posledné star dropy. Už len 4 star dropy. Pán? Kamo, smola, že tu nemáme žiadnu legendárku. To by bolo dobré na video, ale keď bude na tomto keď dosiahnem 75 odoberateľov, tak spravím ďalší, si nazbieram star dropy a spravím ďalší opening a dávajte odbery, plus dávajte odbery a potom spravím ďalší opening. Tak idem teraz. Tak a toto by mohlo byť pre toto video všetko a ja sa s vami učím tak. Čau! Počkej, kde sa to vypína? Kde sa to vypína? Ja. Počkej. Kde som si to dal? Tak čau.